karatistický oddiel Laugarício z Trenčína, jeho hlavného trénera pána Dušana Hajmacha a jeho asistenta pána Jozefa Beňa. Nedalo mi a hneď som sa spýtal, čo tu robíte? Tak každoročne náš klub usporiadáva letné sústredenia pre mojich zverencov. Moji zverenci alebo naši zverenci majú tu možnosť v prírode si dobre zacvičiť niekoľkofázové dennodenné tréningy, absolvujú, večer majú pestrý program v podobe diskotéky a tak ďalej. O koľkej chodíte spať večer? No, včera sme išli okolo 10. a dneska aj pôjdem asi tak tiež. Čo robíte do 10? No, rozprávame si nejaké historky o strašidlách. Chalani, ja vás na chvíľku vyruším. Koľko vy máte rokov? Ja 7. A ty? 8. Ako dlho už trénujete karate? Ja 3 mesiace. 3 mesiace a ty? 2 roky. A čo by som sa musel, alebo taký kakaovník, ktorý sa teraz na nás díva, čo by sa musel tak naučiť najprv? Ako sa začína? Som musel naučiť také pomalé postoje a ľahké postoje a potom by začínal s tým ťažším, aby to vedel čo najlepšie. Prosím ťa, chcem sa opýtať, neboli ťa z toho ruka, keď ťa kope do ruky toto kolega? Nie. Nie? A táto ochrana na ruku, to je čo? Ochranný štít na to, aby ma to nebojilo. Aha, a nemôže sa stať, že si ty zlomíš napríklad nohu, keď ho kopneš tak do toho ochranného štítu? Nie. Dievčatá, môžem vás na chvíľku vyrušiť? Ja som nevedel, že karate cvičia aj dievčatá. Je to ženský šport? No aj. Aj ženský šport. Vy už dávno trénujete? No 3 roky. 3 roky aj ty? Ja som začala spolu s ňou. A vy už máte také tmavšie tie pásy okolo pásu, to znamená, že už ste dobré karatistky však, alebo karateristky sa to povie? Karatistky. Karatistky. Aké už máte za sebou úspechy? Tak bola som prvá na majstrovstvách Slovenska. Inak toto kimono to vám veľmi svedčí, to je ako taký župan. Že to je veľmi taký pekný ženský oblek. Odkiaľ sa dá sa kúpiť také kimono? No to sa dá kúpiť v každom športovom obchode, by to mali mať. Aha, nemusíš mať na to nejaké osvedčenie, že si karatistka, to si hoci kto môže kúpiť? Nie, to si môže hoci kto kúpiť, ale keď necvičí karate, tak neviem na čo. Ja som sa len chcel spýtať, lebo ja vidím, ako vy tu cvičíte. Takto sa otočíme na kameru, aby nás všetci videli. Nie si ty v nevýhode, keď musíš byť galantný a musíš tak jemne hádzať dievča o zem, alebo to sa môže normálne ako na teba, tak aj ty ju? No tak nie, lebo keď sa vám to stane na ulici, tak... Aha, a ty sa na ňo nehneváš, že ťa háže o zem? Nie. Vôbec? A neboli to? Nie. A ty jeho normálne tiež, ako tebe to nevadí, že ťa povedzme potom naopak zase dievča hodí o zem? Nie, je to len tréning. Vážení kakaovníci, a teraz mám pri mikrofóne Alenu Murkovú, ktorá už má za sebou aj medzinárodné úspechy však. Tak povedz, aké? V Belgicku to bolo v Lebeke, to som bola druhá a v Nemecku to som bola prvá. A teraz mám pri mikrofóne reprezentačného trénera slovenských karatistov pána Longu a ja sa hneď len pre vás opýtam. Pán Longa, vy celý rok trénujete slovenských karatistov karate a ešte aj cez dovolenku deti? Tak v podstate aj tu sú mnohí talenti, mnohí sú tu v širšej reprezentácii, čiže pre mňa je zaujímavé vidieť ich v práci, v príprave na novú sezónu. V akej reči podávate povery deťom? Tak štandardná reč ako vyjadrovacia je japončina. Proste všetky povely, pokyny, aj verdikty v rozhodovaní sú uvedené v japonskej reči. Vidím, že niektoré deti majú žlté opasky, niektoré červené, vy máte dokonca čierny. Čo znamená opasok? V podstate tá hierarchia je znázornená farebne ako spektrum svetla, čiže biele pásy postupne to stúpa cez žlté opasky, zelené až po hnedé, čiže jak tmavne tá farba, tak to znamená, že vyšší technický stupeň. Tieto pásy od bieleho až po hnedý predstavujú žiacké technické stupne Kyu a čierne pásy znamenajú majstrovské technické stupne Dan. Ja si myslím, že lepšie si je dobre zacvičiť, ako sa iba hrať. Z Liptovského Jána pre kakao Igor.